Veru, veru vám hovorím. Ak zrno pšeničné, ktoré padne do zeme, neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto si miluje život, stratí ho. A kto si nenávidí život na tomto svete, zachová ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude i môj služobník. Ak mi niekto slúži, uctí ho Otec. Všetkým vám prajem Božie požehnanie v tento krásny sobotný deň. Pán Boh nám doprial tých posledných niekoľko dní krásne letné počasie a verím, že všetci sa z toho tešíme. Dnes sme sem prišli na to, aby sme Pána Boha chválili, oslavovali, modlili sa, ale tiež načúvali tomu, čo On nám chce povedať do nášho života. Dnes spoločne s vami by som chcel uvažovať nad témou služby. Hovoriť s vami o službe. A názov dnešného kázania je služobník na Boží spôsob. Keď sa hovorí o službe, tak ma zaujalo jedno prirovnanie, ktoré hovorí, že v otázke služby pre Ježiša môžeme kresťanov prirovnať k trom typom lodí. Tí prví sú prirovnaní k člnu s veslami. Musia byť tlačení tými veslami, kdekoľvek idú, alebo ich chcú tie veslá nasmerovať. Tí druhí sú prirovnaní k plachetnici. Tí stále slúžia podľa toho, aký a kde fúka vietor. A tí tretí sú prirovnaní k parníku. Tí sa rozhodnú, akým smerom chcú ísť, akým smerom chcú slúžiť a idú za tým bez ohľadu na vietor a počasie. To len na úvod, možno to môžeme vidieť i my sa tam môžeme niekde nájsť. Ale otvorme si dnešný základný text, text, ktorý sme čítali na začiatku. Evanjelium Jána, 12. kapitola, tam od toho 24. verša, alebo vlastne od toho ten 26. verš. Ján, 12. kapitola, od 24. verša. Pán Ježiš hovorí, ak pšeničné zrno, ktoré padne do zeme, neodumrie, zostane samo. Ale ak odumrie, priniesie veľkú úrodu. To prvé, čo Pán Ježiš hovorí, spomína otázku, že človek sa niekoho, niečoho zrieka. Niečo potrebuje v nás odumrieť, aby potom z toho nášho života mohol byť úžitok. Potom hovorí, ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Ak mi niekto slúži, toho Otec poctí. V tom 20. verši, 26. verši Ježiš spomína trikrát slovo služba. V akých súvislostiach? Prvýkrát spomína službu s následovaním Ježiša. Nasledovanie Ježiša sa bude týkať i služby. Len tak na úvod možno, keď si zhrnieme tento verš. To druhé, čo Ježiš spomína, hovorí, kde som ja, tam bude aj môj služobník. Služba bude mať určitú súvislosť s pozíciou Pána Ježiša. S postavením, s tým, kde sa Pán Ježiš nachádzal, alebo kde, čo on vlastne robil. A to tretie, ak mi niekto slúži, toho poctí Otec. Nevieme, čo to znamená, ale pravdepodobne služba bude súvisieť s určitou priazňou alebo odozvou zo strany
nebeského Otca. Tým najväčším príkladom služby je nám samotný Pán Ježiš. A mnohé biblické státe ho popisujú ako Božieho služobníka. Ježiš prišiel ako služobník, aby naplnil Božiu vôľu v záujme záchrany človeka. Apoštol Pavel v liste Efežanom popisuje Ježišov postoj ako služobníka a nabáda nás, aby sme tiež mali takýto postoj. V epištole Filipenom 2. kapitole v 5. a 8. verši je napísané. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka. Podobným sa stal ľuďom a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný až do smrti, a to až do smrti na kríži. Pavel vyzýva i nás, aby i my sme mali podobný postoj, aby sme mali podobné zmýšľanie ako Ježiš. Aby sme boli ochotní prijať ten postoj služobníka. Keď Ježiš sa prvýkrát po svojom skriesení stretol s učeníkmi, tak hovorí, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Ježiš poslal svojich učeníkov, jednak ich pozýval k následovaniu, ale tiež ich vlastne posiela. Aby to, čo on konal, aby i oni následne konali. A tu môžeme vidieť, že tým, že sme odpovedali na Božie povolanie k spaseniu, tým, že sme prijali Božiu záchranu, tým sme tiež prijali jeho pozvanie, poslanie byť služobníkmi. Niekedy ako kresťania to oddeľujeme, alebo niekedy kresťania sa uspokoja s tým, že sú spasení a tešia sa zo spasenia. Ale spasenie a záchrany ide ruka v rukou. Ruka v ruke s tým, k čomu nás Ježiš povoláva. Je ruka s rukou so službou, ktorú nám Ježiš vlastne chce dať, do ktorej nás pozýva. Ako by ste definovali pojem služobník? Kto je to služobník? Aký máte vôbec z toho možno pocit, dojem, keď sa povie, mali by sme slúžiť, alebo niekto je služobník? Ako to na vás pôsobí a ako by ste definovali? Kto je to služobník? Takže pokiaľ po tom úvode sa vám už niektorí možno drieme, tak otázka na premyšľanie a na odpoveď. Ako by ste definovali pojem služobník? Niekto, kto je menej cenný. To je zaujímavé. Ďalej. Ako by ste to vysvetlili deťom, ktoré ešte nevedia? Prvýkrát sa učia to slovo. No, ďalší. Niekto, kto ide za nejakým cieľom. Áno. Kto je niekomu po ruke. Áno, kto sa rozhodne poslúchať. Sa tomu blížime. Služobník. Prosím. Pán Ježiš je nám príkladom služobníka, ale čo to je? Čo to je služobník? Dneska už vidím, že nám to je vzdialené. Niekedy, keď boli sluhovia, tak
To sa vedelo, kto je sluha. To sa vedelo definovať jasne. Dneska už sluhov nemáme. Zamestnanec. Áno. Čo vyjadruje to slovo služobník, sluha? Slúži, čiže slúži niekomu. Áno. Ešte ako by sme povedali, že slúži niekomu. Pomocník pomáha. To už je také zmiernenie, pretože slúžka to nie je pomocníčka, ktorá pomáha. To je, ona musí pomáhať, pretože služobník to je postavenie určitej závislosti. Otrok. To je bližšie k tomu. Služobník to je... Ako niekedy služobníci boli... Kto to ako bere? Akože dneska už je tá služba obyčajne... Dnes je služba dobrovoľná a je to niečo naviac. Ale niekedy to slovo služobník alebo sluha, to bolo niečo nedobrovoľné. To bolo postavenie, kedy človek bol v závislosti, mal pána a vykonával rozkazy toho pána. Áno, záleží v akom postavení by sme a v akej dobe a okolnostiach vlastne budeme vnímať to slovo služobník. Niekto to definoval takto. Služobník to je niekto, kto pozná, čo jeho pán od neho chce, aby robil a potom to robí. Je tu vzťah, je tu niekto, kto od niekoho niečo požaduje. A ten v tom postavení toho služobníka to potom vykonáva. Toto je ľudské vnímanie a ponímanie role služobníka. Služobník ide k svojmu pánovi a povie, pane alebo niekto, alebo zamestnávateľ, alebo hej, čo chceš, aby som robil? A ten, kto je nadriadený, tak povie, čo má robiť a ten služobník to potom vykoná. No je zaujímavé, že toto nie je biblický pohľad alebo biblické vnímanie, čo to znamená byť Božím služobníkom. Byť Božím služobníkom sa jasne liší od toho ľudského ponímania služobníka. A ten hlavný rozdiel je v tom, že pozemský služobník pracuje pre svojho pána. No a druhej strane, pokiaľ ide o Božieho služobníka, tak ten nepracuje pre svojho pána, ale je to Boh, je to prán, ktorý pracuje skrze svojho služobníka. A v tom je rozdiel. Budeme o tom viac hovoriť a vlastne si to priblížime. Aby sme to mohli lepšie pochopiť, Boh nám to názorne vysvetlil na obraze hrnčiara a hliny. Otvorme si Jeremiáša 18. kapitolu. Prorok Jeremiáš 18. kapitola a tam 1. až 6. verš. Prorok Jeremiáš 18. kapitola, 1. až 6. verš. A v týchto textoch Biblia popisuje Boží vzťah izraelskému národu ako vzťah hrnčiara k hline. A tam je napísané. Slovo, ktoré zaznelo Jeremiášovi od Hospodina. Vstaň, choď do hrnčiarovho domu a tam ti oznámim svoje slova. Na to som zostúpil do domu hrnčiarovho. Ten práve pracoval na hrnčiarskom kruhu. Keď sa v hrnčiarových rukách skazila nádoba, ktorú robil z hliny, urobil z nej opäť inú nádobu, ako uznal za správne. Potom mi zaznelo slovo Hospodinovo. Dom Izraela, či ja nemôžem naložiť s vami ako tento hrnčiar? Znie výrok Hospodinov. Aj hľa, ako je hlina v hrnčiarových rukách, tak ste i vy v mojej ruke dom Izraela. Na tomto príklade som chcel
vysvetliť, čo to znamená byť služobníkom Božím. Akú vlastnosť musí mať hlina, aby sa dala použiť? Použiteľná. Jedna špecifická vlastnosť hliny a to je tvarovateľnosť. Tvárna. Nie až moc. Zarastečie. Aby hlina bola užitočná, musí byť tvarovateľná. Hlina, ktorá sa nedá tvarovať, vlastne sa nedá použiť. Hlina musí byť, tak osobníme, prístupná, otvorená pre hrnčiarovo tvarovanie, aby z nej mohol vytvoriť nádobu podľa jeho vôle. A keď je z nej urobená nádoba, čo sa potom musí stať, aby tá nádoba mohla prinášať užitok? Hrnčiar urobí nádobu, nechajú potom vypáliť, položí ju na nejaké miesto. Čo sa musí stať, aby tá nádoba prinášala užitok? Používať. Ten hrnčiar, alebo niekto ju musí vziať do ruky a používať. Tá nádoba, keď je vlastne vyrobená, nemá žiadnu schopnosť niečo robiť sama od seba. Aby mohla slúžiť, musí ostať v hrnčiarovej ruke. Keď hrnčiar vymodeluje z hliny nádobu, pohár, potom musí ostať v jeho ruke, aby mohol používať podľa toho, ako on sám bude chcieť. A v tomto je ten najväčší rozdiel v porovnaní so služobníkom, ktorý pracuje pre pozemského pána a medzi služobníkom podľa Božej vôle. Keď my prichádzame k Bohu a stávame sa jeho služobníkmi, odpovedali sme na to jeho pozvanie, na pozvanie pána Ježiša. Ako mňa poslal Otec, tak i ja posielam vás. Tak to prvé, čo on od nás požaduje, je, aby sme mu dovolili, aby nás vymodeloval a vytvaroval v nástroj podľa jeho vôle. Až potom môže vziať náš život a viesť nás a pracovať skrze nás, aby tak naplnil svoj zámer. Presne tak, ako hlinený pohár nemôže nič robiť sám od seba. My nemáme žiadnu schopnosť sami od seba uskutočňovať Božie zámery. Môžeme robiť len to, že sa necháme ním viesť, kam nám on povedie. Čo sa očakáva od Božieho služobníka? Dve veci. Keď si predstavíme hlinu, si na to spomenieme. To prvé, aby sme sa nechali Bohom tvarovať. A to druhé, ostať k dispozícii, aby nás Pán Boh mohol používať. Sám Ježiš hovoril, že my ako Boží služobníci nemôžeme nič urobiť sami od seba v otázke šírenia hodnot Božieho kráľovstva. U Jána hovorí, veru, veru, hovorím vám, syn nič nemôže robiť sám od seba, len čo vidí, činí svojho otca. Lebo čo otec činí, podobne činí aj syn. A na inom mieste hovorí, bezo mňa nemôžete nič robiť. Samotný Pán Ježiš prijal túto myšlienku a toto postavenie. Samotný Pán Ježiš sa nechal svojim otcom, no možno to teraz preženiem formovať, či potreboval Pán Ježiš formáciu,
ale v tých pozemských tých okolnostiach, ktoré bol, tak určite jeho postoje sa vlastne vyvíjali podľa tej Božej vôle. A na druhej strane sám Ježiš nerobil nič sám od seba, ale to, čo vlastne Otec konal skrze neho. Čo to znamená pre nás? Na jednej strane nás to zbavuje tých našich snách robiť veci z vlastnej sily, schopnosti a vôle. A na druhej strane to otvára priestor pre veci, ktoré my nie sme vôbec schopní uskutočniť. Keď bude Pán Boh konať skrze nás, tak bude to Boh, ktorý má nekonečné schopnosti, aby mohol konať skrze nás. Pretože On bude konať. Akým spôsobom slúžime my Bohu? Slúžime tým ľudským spôsobom služobníka. Možno i my sme mali niekedy pocit, a prichádza to v živote kresťana, že keď premýšľame o svojom živote a čítame Bibliu, tak prídu do nášho života také výčitky svedomia, ktoré nám hovoria, no i my by sme mali niečo robiť. Mali by sme nejakým spôsobom odpovedať na to Božie povolanie, na to, čo Pán Boh pre nás urobil. A tak niekedy sa dostávame do tej role toho služobníka tým ľudským spôsobom. Čítame Božie slovo tým spôsobom, že Pán Boh nám niečo prikazuje. A my teraz sa snažíme v tých našich silách, v našich schopnostiach to v živote naplniť. A často v konečnom dôsledku sme frustrovaní, sme znechutení sami zo seba, lebo na to nemáme, lebo nám to nejde. Sme unavení možno z tých ľudských snách o službu. A na druhej strane Boh chce, aby sme slúžili iným spôsobom, než takto. A tu by som sa vrátil k situácii možno i nášho zboru. Dnes začíname voľby v našom zbore. Neviem, či to takto úplne teraz sa hodí, ale ako spoločenstvo tak pozorujem, že nám všetkým záleží na našom zbore a aspoň tí, ktorí tu chodia a prichádzajú sobotu čo sobotu, tak vnímajú hodnotu toho nášho spoločenstva. A žiadne spoločenstvo nedokáže existovať bez toho, aby boli ľudia, ktorí priložia ruku k dielu. A zbor, ktorý existuje už možno niekoľko desaťročí, tak už si toho veľa zažil. A ľudia už možno i vy a každý máme za sebou rôzne skúsenosti, i tie pozitívne, i možno negatívne. Na druhej strane chcem nás všetkých pozbudiť k tomu, aby sme na jednej strane prežili oslobodenie od toho, že niečo musím, že niečo by sa malo, niečo sa odo mňa očakáva. Že tí druhí niečo odo mňa očakávajú. A na druhej strane som chcel nás všetkých pozbudiť, aby sme boli otvorení voči tomu, čo Pán Boh chce
konať v mojom živote? Čo Pán Boh chce zmeniť u mňa najprv? Akým spôsobom si Pán Boh chce mňa použiť i v rámci toho nášho spoločenstva? Možno tá prvá základná otázka je, je už Pán Boh so mnou hotový? Je už Pán Boh so mnou a s tebou hotový, aby nás mohol použiť pre niečo, možno i v našom osobnom živote, ale tiež i v rámci nášho spoločenstva? To je to prvé, čo sa potrebujeme otvoriť Pánu Bohu. A to druhé, keď sa predstavíme predstavme sa ako ten pohár, ktorý Pán Boh tvaruje a vytvaroval. Kladme si otázku, čo chce Pán Boh robiť s tou mojou nádobou? Aká je jeho vôľa? Ako ju on chce používať? Ako chce použiť mňa? Chce použiť teba? Čo v tvojom osobnom živote, v tvojej rodine, ale i v kontexte tej našej rodiny, nášho spoločenstva. Aké miesto chce dať tej mojej nádobe? Akým spôsobom chce tou mojou nádobou slúžiť iným a pre druhých? Chcel by som ešte spomenúť aspoň dva príklady z Božieho slova. Eliáš bol jedným z veľkých Božích služobníkov. Bol jedným z prorokov v starom zákone. Počas vlády kráľa Achaba a jeho manželky Jezábel, izraelský národ bol odvlečený preč od Boha k službe a uctievaniu kanánskeho boha Bála. V 1. kráľovej 18. kapitole sa dozvedáme, že ako Eliáš vyzve prorokov Bálových k verejnej skúške, ktorá mala dokázať, ktorý Boh je ten pravý. Eliáš ako služobník Boha je vo veľkej nevýhode. Stojí sám oproti 850 Bálovým prorokom. Poznáme ten príbeh. Eliáš vyzve Bálových prorokov, aby pripravili obeď a potom prosili ich Boha, aby zoslal oheň a strávil ju. A on urobí to isté. Tiež bude prosiť Boha, ale Boha Izraelovho, aby zoslal oheň. Vieme, ako to dopadlo. Baal, ktorý nebol a nie je Bohom, neodpovedal na modlitby jeho prorokov. Potom Eliáš opravil Boží oltár, pripravil obeť a na jeho modlitbu Boh zoslal oheň a strávil obeť s oltárom, tak ako Eliáš povedal. Keby Pán Boh neprejavil svoju moc skrze oheň, Eliáš by tým prehral a pravdepodobne by prišiel o život. Ako si Pán Boh pripravil Eliáša na túto službu alebo na tento moment, aby sa mohol skrze Eliáša osláviť? Pán Boh si ho viedol už počas tých predchádzajúcich udalostí. Pán Boh ho učil závislosti na ňom. A keď bol hlad, tak Eliáš bol závislý na Bohu pri tom potoku Karit. A tam očakával, že Pán Boh ho bude cítiť. Potom sa necháva viesť a ide k vdove, ktorá mu pripraví ten posledný pokrm. Pán Boh a Eliáš na tých malých alebo tých prvých skúsenostiach na tom, ako on počúval tomu Božiemu hlasu. Tam ho Pán Boh formoval a pripravoval na to, čo chcel skrze neho vykonať. A potom v tej kľúčovej chvíli, keď ho vyzval k tomu a Pán Boh mu hovoril a dal mu vlastne tie inštrukcie, ako to má vyzerať na hore Karmel.
Tak Eliáš sa spolieha na Pána Boha a Pán Boh sa skrze Eliáša oslávi. Pretože Eliáš sa nechal Bohom viesť. A tu by som videl, že Pán Boh nie že poctil Eliáša, ale sa oslávil skrze Eliáša. Tu by som sa vrátil k tomu základnému veršu. Ak mi niekto slúži, nech ma následuje. To prvé, to je to rozhodnutie následovať Ježiša, prijať tú úlohu. A ďalej Ježiš hovorí, kde som ja, tam bude aj môj služobník. Pán Boh nás chce modelovať, formovať do tej pozície, tej situácie Pána Ježiša. To tretie, ak mi niekto slúži, toho pocti môj otec. Pán Boh sa chce skrze nás osláviť. To nie je pocta, ktorú nám chce dať nám ľuďom. Ale Pán Boh chce byť oslávený skrze nás. Tak ako to bolo v prípade Eliáša. Keď sa Eliáš modlil, tak vyjadruje slova: Hospodine Bože Abrahamov, Izákov, Izraelov, nech poznajú dnes, že Ty si Bohom v Izraeli a ja Tvojim služobníkom a že som všetky tieto veci vykonal na Tvoje slovo. Všetko, čo Eliáš robil, bolo následkom toho, k čomu ho viedol Pán Boh. Eliáš nejednal na základe svojej iniciatívy, ale išiel tam, kde ho poslal Boh, robil to, čo mu povedal robiť Boh. A takto Eliáš naplnil ten zámer, ktorý Pán Boh s ním mal. Možno si povieme, že Eliáš bol výnimočný človek. Výnimočný prorok starého zákona. Ale apoštol Jakub v 5. kapitole hovorí, že Eliáš bol človek podrobený utrpeniu ako vy. Ako my. Ale horlivo sa modlil, aby nepršalo. A nepršalo na zemi 3 roky a 6 mesiacov. A zase sa modlil a nebo dalo dážď a zem vydalo úrodu. Ježiš, Eliáš bol tým istým človekom, ako sme ja a vy. Ale bol ochotný nechať sa vtiahnuť do úzkeho spoločenstva s Bohom, svojim otcom. Bol ochotný nechať sa formovať, modelovať a pripraviť pre službu. A potom, keď sa modlil, tak tie jeho modlitby boli skutočne spojením a vlastne poznaním Božej vôle. To je zaujímavé na tomto verši, že Jakub hovorí, že Eliáš sa modlí, aby nepršalo a modlí, aby pršalo. A keď čítame Starý zákon, tak tam je napísané, že Pán Boh povedal Eliášovi, že nebude pršať. Nie je to zaujímavé? Eliáš poznal a rozpoznal vlastne Božiu vôľu. Počul jeho hlas. A potom tie jeho modlitby boli už v súlade s tou Božou vôľou. Nebolo by úžasné, keby i my sme poznali to, čo Pán Boh chce konať skrze nás. Poznali tú Božiu vôľu. A potom, keď sa budeme modliť, budeme mať 100% istotu, že Pán Boh to jej vykoná. Ešte jednu myšlienku by som chcel spomenúť. Každý, kto vstúpi do úzkeho vzťahu so svojím Bohom a dovolí mu, aby z neho vymodeloval nástroj k jeho službe, bude vidieť Boha, ako bude skrze neho konať výnimočné veci.
No Božie vnímanie výnimočnosti je iné, ako to vnímajú ľudské oči. Je zaujímavé, že Boh si pre svoju službu najradšej používa celkom obyčajných, jednoduchých ľudí. Apoštol Pavel, vy ste v 1. liste Korinťanom 1. kapitole 26 až 30 píše tieto slova. Lebo veď vidíte svoje povolanie, bratia, že nie je mnoho múdrych podľa tela, nie je mnoho mocných, nie je mnoho urodzených je medzi vami zachránených. Ale bláznivé u sveta si vyvolil Boh, aby zahanbil múdrych. Slabé u sveta si vyvolil Boh, aby zahanbil to, čo je silné. A neurodzené u sveta a opovrhnuté si vyvolil Boh, aby to, čo nie je, bolo, aby zmaril to, čo je niečím. Aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. Je zaujímavé, že Boh si zámerne vyberá možno tých, ktorí sa cítia obyčajne, možno tých, ktorí sa cítia slabo, pretože skrze nich Boh môže prijať tú najväčšiu slávu. A každý tiež pri tom a pri nich rozpozná, že len Boh to mohol skrze nich vykonať. Ak sa cítiš obyčajný, slabý, obmedzený okolnostiami, tým si tým najlepším materiálom, ktorý si Boh môže použiť. Na záver by som chcel ešte spomenúť jeden príbeh. Príbeh jedného mladého muža. A tento muž bol ťažko skúšaný životom. Okolnostiami života. A tak prišiel až dospel do situácie, kedy začal vyčítať Pánu Bohu a možno až ho obviňovať. A raz prišiel do opustenej kaplnky a tam sa začal modliť. A hovorí, Bože, Ty si stvoril tento svet. Pozri sa, ako si to všetko vytvoril. Ako to všetko dopadlo. Pozri sa na tú bolesť, trápenie, hlad. Pozri sa na to odmietanie, na ľudí, ktorí si ubližujú. Na ľudí, ktorí sa trápia. Je to hrozné. Dokonca i ja by som dokázal urobiť tento svet lepší, ako je tento. No v tú chvíľu sa mladý muž zastavil a zmeravel. Bo v tichu zaprášenej kaplnky začul hlas, ktorý umlčal jeho výčitky. Začul slova. To je presne to, čo od teba očakávam. Choď. Chcem, aby si mi pomohol robiť tento svet lepší, ako je tento. To je presne, čo Pán Boh očakáva od nás. Ako sme pochopili svoje, prijali svoje povolanie byť Božími služobníkmi? Čo sa očakáva od Božieho služobníka? To prvé, že dovolíme Bohu, aby nás tvaroval. A to druhé, aby sme mu ostali k dispozícii, aby nás potom mohol používať. Je už s tebou, so mnou Pán Boh hotový?
Podarilo sa mu vytvoriť už z nás tú nádobu podľa jeho vôle? Je už tá naša, vaša nádoba pripravená, aby ju mohol Pán Boh vziať? Nejakým spôsobom používať? Je dobre, že Pán Boh, verím, že koná iná etapy. Koná postupne. Pán Boh na nás pracuje a v tom, v čom nás, čo sa mu podarí na nás vytvoriť, tak to chce vziať potom do ruky a používať. Tak dovolme Pánu Bohu, aby na nás pracoval ďalej a ďalej. Dovolme mu, aby za každým to, v čom nás povedie k tom raste a k zmene. Dovolme mu, aby to potom mohol použiť k svojej sláve a k službe iným, ale zvlášť, aby tým mohol byť poctený jeho Otec. Chceme sa stať skutočnými Božími služobníkmi. Máme túžbu, aby Boh mohol skrze nás konať svoje dielo. Dajme sa mu plne k dispozícii, aby nás mohol zmeniť, pripraviť a tiež použiť vo svojej službe. Ak sa cítime unavení a možno sklamaní, tak Pán Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno ľahké. Ak mne niekto slúži, nech ma následuje. A kde som ja, tam bude i môj služobník. A jestli mne niekto slúži, toho bude ctiť môj Otec. Amen.